Čaute, čaute. Tak včera sme sa boli nájsť v tejto reštaurácii s takýmto krásnym výhľadom, len večer nebolo vidieť nič, iba ako svietia lode. Čiže nie je len tu reštaurácia, ale je tu aj ubytovanie. Teraz nám jedna slečna ukáže, ako vyzerajú izby a možno, že na budúce sa tu aj ubytujeme. Ako vidíte, tu sú tie izbičky, hneď si môžete skočiť vedľa bazéna a pekne si oddychnúť tej sieti. Takto vyzerá park. Majú tu rôzne drinky, ja som si včera dal citronový džús, fantastický. A ostatní si dali mango shake. OK, takže takto vyzerá izbička. Oni to majú akože pre 4 osoby. Mimo sezóny to stojí 4800, cez sezónu 6800, čiže o 1000 viac. Máte k tomu aj televízor. Samozrejme je tu aj chladnička, rýchlovárna kanvica, takáto skriňa, takáto krásna recepčná a máte tu aj záchod so sprchou. V tej cene samozrejme máte aj raňajky. Takže máte tu z druhej strany takúto kvázi terasku, kde si môžete poležať, oddychnúť a okúpať sa v bazéne. Ako vidíte, vodička je krásne čistá. Takže Oli, are you okay? Yes, I'm okay.